Úryvky z knihy Zázrak. 8. deň. Zázračná prísada. Zázrak vody si môžeme vysvetliť aj kvantovou fyzikou. Kvantová fyzika, napríklad ak máme efekt pozorovateľa, je jav, keď pozorovanie spôsobuje zmeny pozorovaného objektu. Použitý je pritom Newtonov zákon akcie a reakcie. Napríklad sústredenie vďačnosti na jedlo a sústredenie vďačnosti na vodu zmení ich energetickú štruktúru, čistí ich a keď ich budete konzumovať a piť, bude mať blahodárny účinok na vaše telo. Vychutnávajte a ceňte si jedlo a vodu pri jedení a pri pití, vtedy ste tiež vďační. Odteraz za všetko, čo budete jesť alebo piť, vyslovte zázračné slovíčko ďakujem. Pred jedením a pitím môžete svoje jedlo a pitie prežehnať alebo imaginárne vďačne posypať zázračným práškom na zmenu energie a vyčistenie jedla a nápojov.